Esprit poskytuje univerzálnu a komplexnú sadu obrábacích cyklov s podporou špecifických komponentov a funkcií pre Swiss stroje. Naše digitálne dvojčatá strojov sú vyvíjané v spolupráci s jednotlivými výrobcami strojov a prispôsobené pre každé Swiss sústružnícke centrum. Prejdite rýchlo a s istotou od návrhu k hotovej súčiastke a zároveň minimalizujte čas programovania a nastavovania, dĺžku cyklov a dohľad operátora. Inteligentné algoritmy optimalizujú dráhy nástrojov a rezy tak, aby sa maximalizovala produktivita a minimalizovalo opotrebovanie nástrojov. Simulácia digitálneho dvojčaťa umožňuje overenie všetkých operácií ešte pred spustením programu, čím sa znižuje riziko chýb a kolízií. Esprit systém je ideálny pre výrobnú prax, kde sú presnosť, flexibilita a efektívnosť kľúčové pre spracovanie malých i komplexných dielov.